vy ste takí, čo radi oslavujú. Vy ste proste také, my máte radi party, takže bude, že gender reveal party? Jasné, bude ešte cestou sem. Som riešila, že musia kúpiť také výbuchy, že to musíme zdvojnásobiť, aby to nebola taká klasika, že nech je to teda riadne. Ešte nemáme ani miesto, ani že kedy, kde. Takže necháme sa prekvapiť. Ale akože niekedy asi budúci mesiac. Tým, že už máš Dionka, tak sa naskytá otázka, že odložila si jeho bábätkovské veci, aby malo aj druhé dieťatko čo nosiť? Pane Bože, odpusťte mi za toto, ale strašne veľa má Dion veci. Hrozne, my to nemáme kde dávať, naozaj máme poodkladané, máme v krabiciach popísané také mesiace, také hrozne veľa. A ak to bude chlapec, super, ale ak to bude dievča, tak to bude taký prúser. Takže, no, neviem, ale ako, ak sa tie veci nevyužijú, tak určite ich niekomu darujem, lebo sú tam nádherné veci, sú tam aj veľmi drahé veci a veľa z tých vecí ani nevyužil, že ich mal možno raz alebo vôbec. Keďže babka, sestra, rodina, kamošky nám vláčia, stále nám nakupujú nejaké veci pre deti, že wow, toto je krásne. A teraz máme, že dinosaure, tak všetko máme s dinosaurami a každý, keď niekde vidí niečo s dinosaurom, tak nám to hneď kúpi. A vždycky donesie, takže my toho máme fakt kvantum.